Zamávajte si navzájom. Ahoj. 3Dčko. Okuliare na fasfilme? Hej. A kde máš taký? Nemám, tak. Vždycky, že neprí. To mi je povedal. Poďme, Rajča, poďme! Ešte 4 aj to dobré. Posuň ho! Už! Ej, pekne. Dobre, pekne, dobre, ide. Poď. Strela. Je tam. Ej, je. Dobrá! Dobre. Adam. Poď ma tu spoťajne. Pozor za tebou. Roman, ale ona to mala sprostredkované, nemala to sprostredkované, že ona pritom nebola, nie? Však áno, však ona ma napíše taký záznam, kde nebola. Vieš, počula som. Jedna babka povedala. Že to máš v rovine tu žalobami, nie? Niečo tady povedali. Áno. Pekne. Poď Maťo, poď, dobre, ideš, poď. A bomba. Dobrá! To niečo by nemala púšťať von. Nebola som si... Nebola, pritom nevidela takéto... Ja mám svoje starosti, že správy dávajú už večer. Aby si nekúkla video. No. Aby si nekúkla video. Na YouTube. Si tam? Asi rozbijem po zápase. Vypredí kartu. Poďme! Dobrá! Vieš, ako to ľutujem toho malého, vieš, lebo ona si ho zavolá, ako keby spáchal vraždu. Vieš, čum stala, on tam už bude vyplašený, čum, čo som? Kde som, čo som? Potom vy si sa prečítala, že to taká bikovina, že áno. Áno. Dobrá lopta! Poď, sám si! Môžeš to, Milo, poď! Není to, neboj sa, však máš priestor. Chlapci, traja sú. Jak sa opre slnko, normálne peče. To peče, to vieš, že on je. A posuň ho! A môžeš to, Milo, poď! Neboj sa! Ešte! To je ona! Nevadí, dobrá! Nevadí, pokiaľ Tomi! nezlakol sa. Von. A poďme! Dobrá, Janko! Pekná! Dobrá! Dobrá, branka. Dano! Zašak sa nič nedialo. Dobre, ešte. Trénuješ, že ja si za zápas nekomu nájdu, no? Ja mám bečku. Bečko vyhľadzaj, no?
Ešte prejdeš. Poď, Leo, poď! Ideš! Dajte ešte jeden a uplyníte to, ja viem, že som to Jankovi! Red je voľný. Ej, dá, poď. Pozor, na druhej strane sa, dobre, pekne. Ale stoperskú dvojicu máme dobrý. Áno, to sú dobrý. Dobrá! Poďme! Dáme gola! Dobrá. Ej. Bravo! Už tam není ten bicykel. Zabudol si, že ho tam máš, čo? Ani nesleduješ, že ho tam máš, čo? To či? Normálne. Malý tank. No. Stúša, to je technika! Poď, dobre. Poď. Poď, ťahaj! Hraj, Adam, neustávaj stať. Čo teraz sa robia? Sa váľajú. Teraz sa váľajú. Pochvália, nezabudne hrať. Dobrá! Dobre. Nebuď surový! Nebolo surové, to bolo, ale tvrdý bol. Tvrdý nesí neví. Dobre, Dano, tak, povedz si. Hrajte! Čo je? Hraj! Dobre, pekne, poďte, posuň mu to! A ťahaj ho! Poď mu! Poď, Matúš, ideš! Poď, pridaj. Ale tam je branej na druhej strane. Môžeš! Matúš nemá okuliare, čo má, čočky? Áno. Môže. Gól! Strela. Gól! Hraj! Poď! Nezadal, dobre vypoď radšej. Už. Skús! Ešte. Ešte poď! Daj! Kde si nahral si ten gól? Dosť veľa. Nebudeme reklamovať? Rozťaň. Štrikuj! Ešte sa snaž. Je veľa v tom strede tam. Musíme to na kraj. Poď, dobre. Pekne mu dal. Poď! Pusti! Hej, škoda, že pustí. A už to máme nahrávka, to sa tam ideme. Poď. Potom Poďme! Poťahni, dobre. Dobre, hrajte. Hraj ešte, hraj! Dobrá, Adam. Áno? Ahoj.
A skús! Šláš, len trošku druhý počet začal. No. Ja som bol spolkom, s odrokartom potovať. Dobre, Dano! Dobre, Dano! No tak. Nie, tak zbrklo, pomaly sa, máš čas. Čo sa ponáhľaš? Neponáhľaj sa, kam sa ponáhľaš? To bolo kde to tam, to sa mi páčilo. Niekde priznal, že... Nenos to tam. Nie, mimo, poď. A ťahaj, Tomáš! Poď! Matúš, tam sa uvoľňuj sa mu. Pusti už von! Au. Dobre. Dobrá, čisté. Také ste bolo predtým, že to bolo isté predtým. To bolo isté predtým, kde som potiaľ nohu. Hraj Tomáš, otoč sa, hraj! Tomáš, to hraj. To bol za krok. Chlapci, to vyčkávanie tam neskušne zlo. Nie do stredu. Nečakaj to tu. Posuň ho! Poď, Maťo, poď! Dobre. Čo sa nevieme dostať odtiaľ? Dávaj. Vybojujú! Pekne. A poď! Makáš! Poď, ťahaj! Dobre. Komu? Dobre, poď Majo, poď. Aj ho bizu. Žotu dostane? Dostane žotu? Nedostane? Dostal? Tak, len mu povedz. Tak, len mu povedz. Dobre, Tommy. Pusti ho! Skoro ho vycapal. Nie, nás spätky. Nemal to zavázané. Ježiš. Bum! No! Je tam! On je taký Tak bizu ho, ne? Romčo, on je tak nervák. On ten ho nasral pred zápasom asi, to sa teraz sa vybúriť.
ty gola. Tam. Roman prestal kresliť na tabulu góly. Oliver, ideš prečo? Je to tak? Má bicykel. Má bicykel. Nestíha kresliť. Plačinou budeš! Idem mu spustiť? Už nemáš ventilky. Ja neviem, koľko ten chlapec potrebuje pokusov. 6 až 7? 10. Aj má tam voľného hráča na minustra. Tam ale ešte taký magnet má ďalšie. To bolo Aby sa spracovanie. odrazila. To ťa aj bolí, ne? A keby sa bola odrazila do brány, to by si bol rád. To by bolo zase umyselné, vieš? Na zem. Neskoro. Ale no. Pozor. Pekne. No, ide tam, ide No tam. máš ju! Zakončíme. To je ono. Dobre! Dobrá! Ja sa tu nakáčam. No to sa dohodli, Máš to na kamere. No, no, teraz. že oni nechcú dať, oni sa dohodli. Nemôžete jeden po druhom opakovať! To ešte nemrzela, kurďa. Koľko bude ešte tak agónia trvať? Dokedy to máme? Ešte nejakých 13 minút. Vlastno, nájdeš chvíľku? Odpadne mi rúbka. Nemáš stojan? To bez Čo? stojanu máš? Ideš? No. Ja nesmíš, že máš stojan. To si Valma, nie? Pekne. Už! Vlastne. Nie, Žanko, dobre, poď. Ešte je, Žanko, bež medzi nimi, tak. No! Mášo, Mášo! Pred bránou. Dobrá, Dejan! Tak je tam, no nie tam. Ale kde? Sa nabehali trošku. Dobrá. Už. A môžeš, Tomino, poď! Predu je Tulička. hráč. No, máš ju! Sa dohodli, chlapci. Kto tam dával ty bránky? Čo je? 2-0. Museli behať. Ty počúvaj, tak áno, boli kľudne na tréningu včera, však keď netrafili ani jednu drátu. Áno, áno. Plus 20 šanci. Áno. Počúvam ťa, prepáč. No, tak je, no áno, ale tak... To vôbec nechcel nadávať, chceš tým No povedať. čo, nie? no čo, čo nadával, však takto strevák, kde trafi bránu. 10. 10? 10. Hej, 10. Som dvojnohý, pešo. Vybavím ti nejaký odvoz. Hej, jasné. Poď, Tomi, dobre. Hej, Pozor. jasné. A keby som nevybavil Pekne, aj do brány. Hej. Nie, v pohode. Ja by som tam s takým freskotom spadol Jasne, na jasne. jeho mieste. To by sanitku volali. Presne si to viem predstaviť. Áno, čo to natiaľ by sme. Prvé, čo by bolo, oni Hraj! prvé, čo by bolo, oni ho zabili. Pekne. No! To už sa moc kombinuje tam. Chlapci, ešte aspoň jeden dajte. To ukludnite. To je 2 minúty ostatné z náhodou.
Jaj! Jaj, počkaj. Jaj, jaj. Emócia, no. Jasné. Len to treba vždy dotiahnuť do konca. Vyšla na povrch. Poďte, No, na kraj. na kraj, poď. Dobre, Maťo, ideš. Áno. Poďte hore. No, jo, no. Jankovi daj. Miu Jankovi, no. Škoda. No a teraz máme to tam. Zakrič okolo seba, Adam. No! Dobre. No. Pekne, no. Ideme na učebníky. Poď, Maťo. Ešte. Dobre, ešte je to dobré. Ale to je ono. Dobrá, Tomino. Hráčovi! Ideš. Dobre. Maťo, dopredu máš. Ja sa s tým robilo. Nejaké zlomený ono je, že kývala to docela. Už udajme. A Mážu! Zistili, že ako chytala. Navedi si tam! No, Bože môj. Chlapci pre Boha. Čo ju tam tú bránu nevidíte? My sa si dohodli všetci. To už je kompot nejaký. To je to biele. Poďte do bečka všetci. Čo chcú dať to? Však nezáleží na goloch. Stačí, že pekne hrajú. Áno, však... Však ale už 12-0 mohli vyhrávať. Možno aj viac. To beriem tie vyložené. Možno, že sme sa stavili, že kto dá viac neprebenie. Áno. Teraz to už bude. Už to bude. Nie, pekne. Tretíkrát dneska takto štopol. Pekne. Lebo je náhoda, že tá opta akurát letí ku kopačke. To není A on náhoda. vie, kde má stáť. On to má merku. Ako Adam, pozri sa, medzi nohy to dostane. To je adrenalín. Dobrá, Maťo! Kľude.
Počkaj, ideš. Dajú to. Pomôž si. Tomáš. Maťo! Kam to dávaš? Poďme z obrany. Pred bránu si zašpintuj! Pozor, dievčaťom ideš. Hej! A bol by Čiž tam. Maria. Pekne ide. Pekne, no. Áno, tak. A poďme. A teraz sa ukáž. Už. Aj. Ešte po... No, hrajte. No, ponúkaš sa. Nenúkajte traja. Nie až na čiaru, však... Vy ste bombu! Túto. Však sa s nimi hrajú, jak mačky. No, Čo tam nespadlo v tej 16? poď. Máš. Dobre. Dobrá. Môžu na nej. Núkajte sa. Keby to som raz, dva razy skúsili viac. Dobrá, Šrenky! No, Tu na však kraj. sem hoď! Ideš, Tomi. Poď, sám máš čas, poď. Môžeš! Máš ju peknú. Joj. No dobre, Janko. Komu? Čo chcete? Čo si ja gól, chlapci? Dajte. Ale pekne kombinuje. Ja dobre, to nejde o tom, treba to ukončiť. A kto nestrieľa, nedáva, vieš ako. Surové! Hej! No, Rozťahnite to! pekne dozadu, až Danovi. Tam sa pchajú pred dva dosť cesty. Do brány každý chce ísť. Ja neviem. Hlavne asi sledili na 2-0. Áno, to tak úplne vyzerá, presne. To si bol dobrý kurz. Áno, Není už koniec. to je tutovka. Ponúkajú sa. A ty si daj gol, ne? Ty ne, ty si daj. Za vami je! No, A poď, ťahaj. Sám môžeš. A už dopredu. To je ona. Pusti. Dobre to bolo. Dobre si myslel. Myšlienka bola dobrá. Áno, a výborne. ideš hore. Tak to má byť. Treba vypichnúť loptu. Tomáš katať. Oliver! Poď, Dado, poď. Čo, kanto? Opačne, kanto. Tento ešte viac Lepšie, jak... ešte druhý. Čo blbnete? 2-0, vyššie.